dôležité, aby si dal na prvé miesto Boha. Hľadaš najprv Božie kráľovstvo, ostatné veci ti bude čo? Pridané. Boh ti bude pridávať. Boh ťa bude dvíhať. Ja ti chcem povedať jednu vec, že ak jeden kresťan robí dobre kresťanstvo, Boh ho bude dvíhať. To je pravda. Ale ako náhle si kresťan a môžeš byť aj 30 rokov, ak robíš zlé rozhodnutia, ak nedávaš na prvé miesto Pána, nebude ťa Boh dvíhať. Pretože v kresťanstve Boh toto zasľúbil. Kto hľada najprv Božie kráľovstvo, ostatné veci mu bude pridané. Aby sme sa neustarosťovali, ale aby sme, toto nie je dôležité, aby sme sa my ustarosťovali, ale aby sme hľadali Božie kráľovstvo, aby sme ho dali na prvé miesto. Aby si miloval Boha, aby si miloval Pána, aby si vždy našiel čas pre Boha, aby si bol hladný a smedný, ale aby si túžil po jeho prítomnosti. A ja verím tomu, že Boh sa ti odplatí